Kalvária Spišský Jeruzalem je najstaršou na Slovensku a zároveň ide o typologicky jedinečnú architektonickú pamiatku. Nachádza sa v blízkosti Spišskej kapituly a už tento víkend sa stane dejiskom kultúrno-duchovného festivalu. Mojím teda takým cieľom bolo ponúknuť niečo špecifické, čo sa nedá vidieť len tak, hoci kde. Program je koncipovaný tak, aby zaujal možno trošku náročnejšieho diváka. Podujatie bude prebiehať od 26. až do 28. mája. Návštevníci si budú môcť vybrať z pestrej ponuky kultúrneho programu. Ja by som pozvala návštevníkov na dva koncerty chrámovej hudby, kde sa predstavia renovované zbory, spevacké zbory z Košického a z Prešovského kraja. No a taktiež by som ešte upozornila na dve divadelné predstavenia, ktoré sa odohrajú počas tohto festivalu. Jedno v produkcii Divadla teatrálnej skratky, ktorý sa predstavia so svojou tvorbou s názvom Svätý blázon. No a detičky sa môžu tešiť na Babadlo. Počas sobotnejšieho programu vystúpi známa slovenská speváčka Katarína Koščová a ďalší špeciálny koncert sa bude konať v nedeľu. Koncert Pressburger Klezmer Band. Je to kapela, world music kapela, ktorá hrá taký štýl židovskej hudby, na čo sa veľmi tešíme a ozaj na toto by som zvlášť pozvala divákov, lebo takúto renomovanú kapelu len tak ľahko v tomto prostredí neuvidia. 10. ročník festivalu priniesie zároveň novinky, medzi ktoré napríklad patrí moderovaná diskusia so zaujímavými osobnosťami. Bohaté budú aj sprievodné aktivity pre najmenších návštevníkov či možnosť ochutnať jedlá z hradnej kuchyne. No a podobne ako v predchádzajúcich ročníkoch sa návštevníci môžu zúčastniť pašiových hier, živej krížovej cesty, svätých omší či terénnych exkurzií. Tá myšlienka Spišského Jeruzalema už má svoju vlastnú atmosféru, čo sa týka prostredia, histórie, pamiatok a aj tých prírodných pamiatok. Čiže aj toto je také špecifické, čo sa inde nedá vidieť. Festival je pre návštevníkov bezplatný a jeho hlavným programovým koordinátorom je Spišské kultúrne centrum a knižnica.